naši hostia, dovolte, aby som vás privítala na vernisáži výtvarnej výstavy našich žiakov. Vítajte rodičia, priatelia, žiaci, kolegovia. Ja som veľmi rada, že bez málo roku sme sa opäť stretli v priestore Starej radnice, ktorý nám poskytlo mesto Zvolen. Veľmi sa teším, že tu môžeme prezentovať našu prácu v súkromnej strednej umeleckej školy scenického výtvarníctva. Naša škola je veľmi mladá, budeme mať tento rok len prvých maturantov, napriek tomu máme už veľmi bohaté skúsenosti a veľmi sa teším, že môžeme už druhýkrát prezentovať na takéto väčšej výstave mestu Zvolen aj vám, našim priaznicom, priateľom, rodičom, prácu žiakov a prácu aj pedagógov a všetko to, čo sa nám podarilo. Táto výstava tohto ročná je zameraná na výtvarnú prípravu. Volá sa tak aj jeden náš odborný špeciálny predmet, ale zároveň je to taká oblasť, ktorá je veľmi dôležitá pre našich žiakov a výtvarníkov, kde sa oni učia rozvíjať ten svoj talent, svoju kreativitu. Malujeme, kreslíme, experimentujeme, hráme sa, proste objavujeme. Z hľadiska toho objavovania sme si dovolili túto výstavu tento rok nazvať aj tvárou v tvar. Zámerne bez toho dĺžňa, pretože tie výtvory, ktoré tu prezentujeme a vidíte, nás vyzývajú všetkých pozorovateľov postaviť sa tvárou v tvár im a hľadať niečo, objavovať rôzne asociácie, vnímať to každý po svojom, myslím si, že to je vzácne. A je to niečo veľmi pekné, čo vám tí žiaci môžu odovzdať. Rodičia sa často boja pustiť dieťa do školy s umeleckým vzdelaním. Tá však môže byť obohatením. Okrem spracovania emócií sa dieťa učí cez umenie niekoľkým ďalším dôležitým schopnostiam. Rozvíja sa jeho motorika, keďže sa musí naučiť pracovať napríklad so štetcom, pracovať s rôznymi materiálmi, vyrábať detailné výrobky. Obohacuje sa naša slovná zásoba, keďže sme vedení používať špecifické veci, s ktorými sa stretne práve v umení. V dnešnom svete, plnom technológií, sa stretávame vo veľkej miere s vizuálnou podobou sveta. Dnes už je málo toho, čo si memorovaním zapamätáme. To, čo si však reálne vyskúšame, zostane nám na celý život. Učíme sa vyhodnocovať postupy, skúšať, čo k sebe lepšie ladí a tým pádom sa cibrí naša budúca schopnosť správneho rozhodovania. V širšom rozmere sa učíme vidieť odlišnosti medzi ľuďmi. Každý vníma svet iným spôsobom, pretože aj rovnakú predlohu nakreslí každý inak. Umenie nás robí ľuďmi empatickými, tolerantnými, vedomými si vlastnej hodnoty. Pomáha nám dospieť do vyrovnaných osobností, ochotných sa učiť stále niečo nové, napredovať, vyvíjať sa nielen pre svoj vlastný prospech, ale aj pre prospech ostatných.